Ja Arpád Šoltés s Petrom Tkačenkom. Volajú ju Depreso a už viac než rok nad ňou mudrujú o politike a našich politikoch, aj o tom, čo sa deje vo svete. Mohli sme ochutnať a naživo sme videli aj legendárny atómový rožok. Ahoj Peter. Ahoj Arpád. A vítam aj našich divákov a poslucháčov a diváčky a poslucháčky. Pravidelnú dávku piatkového depresa mieša Arpád Šoltés s Petrom Tkačenkom už 13 mesiacov. Jeho horkosť a intenzita sa mení podľa politickej situácie. Prvé časti vznikli krátko po vtrhnutí ruských vojsk na Ukrajinu. K dnešku ich nakrútili už viac ako 50. Máme teda depresívnu kávovú tortu, ktorá je viac menej celá tvoja štábu, vďaka ktorému tu každý piatok sme schopní vyrábať a deprimovať ľudí. Žiadna epizóda sa nezaobíde bez dózy, v ktorej má Peter poistku, ak by Arpád mudroval príliš dlho. To je naozaj istný atomový pravý rožok. Keď som to veľmi prehnal, tak to rozbalí a začne to žváchať priamo počas nahrávania. Z jednej tisícky divákov sa dopracovali až k 60 000 a k tomu ďalšie tisíce poslucháčov na podcastových platformách. Musím priznať, že je to niečo, s čím sa rád pochválim, keď prídem z občerstvovacieho zariadenia domov a poviem manželke, že tento raz už som sa dokonca s niekým aj fotil. Nešetríme vôbec žiadneho politika, je otázka času, kedy naštveme každého občana Slovenskej republiky, ktorý má obľúbeného politika. Veľakrát sa nezhodnú. Spoločné potľapkávanie sa po pleciach by podľa nich bola nuda. A je to práve Arpád Šoltés, kto sa na politiku a spoločnosť díva cez tmavšie sklá. Ja ju chcem vidieť menej čierne, tak možno ju aj potom vidím menej čierne, ale to môže byť len tým, že mám jednoducho menej skúsenosti a slabšiu predstavivosť ako Arpád Šoltés. Dokážeme zároveň aj ukazovať, že dá sa nesúhlasiť kultivovaným spôsobom, že to, že sa nezhodneme na niečom v politike, vôbec neznamená, že nemôžeme byť kamaráti. A ako chutí mudrovanie nad čierno-čiernou kávou po roku? To depreso naozaj výrazne zčernelo a do 30. septembra si ho užijeme ešte v o niečo tmavších farbách. Z pohľadu nášho podcastu, čím horšie, tým lepšie. Julia Zelenková, Televízia JOJ. Mierové rozhovory o Ukrajine budú možné iba vtedy, ak ich cieľom bude nastolenie